Vážení priatelia, dovolte, aby som vás privítal pri televíznych obrazovkách. Ja viem, že ide teraz hokej. To nechajte na potom, to zo záznamu. Je to 2-2. Zvolen Slovan. Teraz ideme rozoberať o mnoho dôležitejšie a zaujímavejšie témy. A to je téma požehnanie v rodinách. Vítam medzi nami pátra Leopolda, Františkána z rehole menších bratov Františkánov. Toho času pôsobiaci vnitre medzi vojakmi. A však sa nám predstaví sám Leopold. Vítam ťa. Ďakujem. No, predstavil som ho dostatočne, však netreba asi veľa hovoriť. Momentálne teraz pôsobím ako správca vojenskej farnosti v Nitre na Zobore. Už štvrtý rok. A dnes som prišiel do Zvolena do tohto perfektného štúdia na výborný rozhovor s vašim pánom Ferrárom, tak sa teším. No, skadiaľ pochádzaš, povedz nám, predstav sa nám. Pochádzam z farnosti Martin, ale z také dedinky Horný Kalník. Je to vlastne filiálka Martina. Krásne prostredie medzi horami. Rodičia s bratom chodili do Draškoviec na Svetú omšu, do Svetej Kataríny, myslím, že to kostol. Helen. Svetej Heleny, už si myslíš, že to bol kaplán, si to nepamätám. Hej. No takže z Draškoviec, či z Horného Kalníka. Horný Kalník, ale to patrí pod Draškovcom. Áno. Však Horný Kalník, tie dedinky nemali kostoly, vieš, tak tá filiálka bola vlastne pre 4 dediny. Áno, je to. No, vyštudoval si, potom si vstúpil do rehole Františkánov. Áno, študoval som potom v Bratislave u jezuitov teológiu. Tam sme budúci reholní kňazi študovali všetci. V 2007 som bol vysvetený, pôsobil som 9 rokov v Lohovci, rok v Beckove. A teraz štvrtý rok ako správca vojenskej farnosti. Áno, tam ste mali v tom Beckove také centrum. Tam bolo centrum novej evangelizácie svätého Jana Pavla II. To si ty viedol, hej? Áno. Hej. Áno, potom si odišiel. No medzi tým si ešte robil, bol si poverený robiť exorcistu? To bolo ešte v Lohovci. V roku 2009 som bol menovaný za exorcistu Trnavskej arcidiecezy. Túto službu som robil 4 roky. Ideme rozprávať o veľmi vážnej téme, o požehnanie v rodinách. Môžete sa zapojiť, kto budete chcieť, SMS-kami klásť otázky pátrovi Leopoldovi. Popri tom nám bude aj Števko zahrať, svetoznámy virtuóz. A budeme pokračovať. Tak, čo to je požehnanie? Čo to znamená požehnávať? Budem to hovoriť tak jednoducho, nie nejako zložito teologicky, ale skôr tak pragmaticky. Požehnanie, keby sme naozaj vychádzali z takej biblickej praxe, je vlastne kráčanie v Božej priazni. Keď Boh ponúka Izraelitom, keď si ich vyvolil ako vyvolený ľud, svoje priateľstvo, svoju zmluvu, tak im dáva na výber. Vyberte si požehnanie alebo kliatbu. Život alebo smrť. Hej? V požehnaní život. Život plnosti. Kráčam naozaj Božej priazni pred Božou tvárou. A v tej kliatbe je smrť. Hej? V tom nepožehnaní je smrť. A moja vlastná. Zomiera mi v tom srdce. Hej? No, kto môže požehnávať? To bol vybraný v starom zákone ako prvý, ktorý mal tú duchovnú autoritu požehnávať. To bol buď vodca ľudu a potom neskôr kňaz Áron, ktorý bol na to ustanovený. Ale postupom času sa tá teológia požehnania biblická dostáva na úroveň každej jednej židovskej rodiny, kde Boh dáva participovať na tej autorite, na tej Božej autorite manželovi a otcovi, čiže mužovi v rodine, ktorý je tým to duchovnou autoritou, ktorá zvoláva požehnania svoju manželku a na svoje deti. Čiže nie len kňaz Levita, nie len veľkňaz v Jeruzalemskom chráme na nejaké slávnosti a sviatky, keď vyšiel z veľsvätyne, ale každý muž rodiny. Ako to vlastne zaznamenáva aj náš katechizmus katolíckej cirkvi, keď nazýva muža v rodine kňazom rodiny.
V tom všeobecnom zmysle slova kňazstva, nie v tom služobnom, ktoré máme my dvaja. Ten, ktorý môže prinášať obety za svoju rodinu, prináša obety, zvoláva požehnanie. Ale aj stojí pred Bohom v mene celej rodiny. Ako autorita. Ako autorita, hej. Ľudský rozmer požehnania. Dobre si začal. Dobre, aby teda naši diváci rozumeli, o čom ideme rozprávať. Božie požehnanie, o ktorom hovoríme, má také dva rozmery. Ľudský a duchovný. Samozrejme, že ak chceme žiť s Pánom, tak ten život s ním musí transformovať aj ten bežný, obyčajný ľudský život. Ak to tak nie je, tak použijem také slovo veľmi, veľmi cudzie a použijem ho nie preto, že som taký múdry, ale preto, že sa mi páči, lebo vyjadruje už len tým zvukom svoj význam. Diskrepancia. To znamená, že priepasný rozdiel medzi tým, čo vykazuje môj život a tým, čo dajme tomu robím navonok aj v oblasti viery. Preto ak to Božie požehnanie nejakým spôsobom nezasiahne moju ľudskú stránku života, čiže ten bežný, obyčajný život v rodine, ale aj v práci, a bude rezervované naozaj na nejaké sviatky v rodine, ktoré kde tak troška patrí, nejak sa pomodliť, hej, pred jedlom, alebo nejak tak zbožne sa pomodliť na konci dňa, či už individuálne, alebo spoločne, alebo teda liturgicky, hej, ideme do kostola ako veriaci, tak tam teda prepneme do toho režimu nášho cirkevného duchovného nábožnosti. Života. Nábožnosti. Ale ja to vidím tým, že chodím do práce. Tá vojenská farnosť funguje tak, že ja chodím do práce, do tých kasární spolu s vojakmi. A vidím tam aj tých našich ľudí v tom pracovnom kolektíve, v tých bežných okolnostiach života. A vidím, že práve toto tam niekedy je problém. U mnohých nie, u niektorých zase áno. Hej, že na jednej strane sú to ľudia, ktorí celá rodina je veriaca, chodia pravidelne k sviatostiam, ale keď je v tej práci, tak on prepne do iného režimu. On prejde tou bránou, hej, a on prepne do iného režimu. A tam vidím tú diskrepanciu troška, hej, že preto to požehnanie musí mať ten ľudský rozmer, čiže transformuje každú oblasť toho môjho života a potom ten duchovný rozmer. My sme to takto nejako rozdelili umelo, ale je to spojené. A teda ten ľudský rozmer požehnania, k tomu teda povedeme každé. Teraz na chvíľučku dáme do zatvorky všetku duchovnosť. Hej? Modlitby, nábožné reči a tak ďalej a tak ďalej. A ideme naozaj len k tomu obyčajnému ľudskému správaniu, ktoré sa objavuje bežne v našich rodinách alebo na tých pracoviskách vo vzťahoch. A to sa skladá väčšinou z toho, čo hovoríme a čo konáme z nejakých našich gest, ktoré majú ľudia možnosť očítať. Či už v rodine manželka, manžel vnímajú, čo rozprávam na ich adresu, alebo o druhých, alebo o deťoch. Aké gesta používam, ako celý môj život a celé moje bytie vykazuje nejakú kvalitu vzťahu k tej manželke, alebo manželovi, alebo k tým deťom. Mm-hmm. Hej. Tam môže byť, to cudzie slovo diskrétne, že priepasný rozdiel. Určite si sa s tým stretol aj ty ako kňaz, ľudia častokrát aj z naozaj úprimne nábožných katolických rodín sú veľmi pozeraňovaní a dáme tomu v puberte odvrhli vzťah s Bohom, pretože tá skúsenosť v ich vlastnej rodine kresťanskej bola pre nich tak neuveriteľná a tak neautentická, že to celé ako vyhodili. Hej, niekde to spláchli do vecka. A toto je práve ten problém, hej? Že prepíname do týchto režimov. Neviem, či je to preto, že sme vyrastli v komunizme, kde sme tento režim museli prepínať v práci inak, hej? V kostole inak. Ale každé slovo, každé gesto, celé moje bytie, čím vlastne žijem, musí vykazovať to, že nie som 100%, nie som dokonalý, nie som svätý, ale že mám nejaké úsilie neustále robiť nejakú mieru sebareflexie, aby to Božie slovo, ktoré počúvam v kostole,
ten môj osobný vzťah s pánom, aby tá nejaká transformácia bola vykazateľná z môjho života. Aj keď je samozrejme, že ja nikdy nebudem úplne tip-top, hej, stále mi uletí nejaké slovo, stále niekoho možno zraním aj nechtiac, stále mám nejaké vzorce správania, ktoré niekomu ubližujú. Ale ten ľudský rozmer požiadania spočíva v tom, že nie je jedno, čo hovorím, vôbec to nie je jedno, čo poviem, hej? Na adresu svojej ženy, svojho muža, svojich detí. Vôbec nie je jedno, čo hovorím v kancelárii, v práci, to vôbec nie je jedno, hej? Keď som kresťan, aké gestá robím, hej? A ako sa správam, akú robotu odvediem. Za mnou prišiel jeden vojak, prišiel, stretli sme sa na chodbe, ale tak podišiel ku mne a bol to veliteľ jednej jednotky, kde bol ďalší vojak, jeho podriadený, o ktorom vedel, že je veriacia, praktizujúci veriacia, a on prišiel za mnou a hovoril, že to, čo máte za veriacich v kostole, tak posmiešne hovorím, že čo myslíš, čo sa deje, že... No však poznáš toho a toho, veľký veriaci chodí do kostola, ešte aj kuskautom patrí a neviem čo všetko. A čo mu dám spraviť? To len odflakne, hej? To len odflakne, ako taký naštvaný bol. Potom odišiel, nechal som ho, nech vychladne. Ale hovorím si, že aj toto, hej? Že akú robotu ja odvetiem aj v tej práci, hej? Že či to, keď to odflakne, tak som neuveriteľný pre nich a darmo sa môžem modliť. Darmo môžem ísť. A darmo môžem ísť do kaplnky v rámci kasárne na Svetú omšu. Hej, darmo sa môžem prežhnať v jedálni pred jedlom. A jednoducho tí ľudia vidia tú diskrepanciu, hej, ten rozdiel, že ja celým svojim bytím, tým ľudským rozmerom, o ktorom rozprávame, to popieram. A to, čo žijem. Hej. Čiže toto je ten ľudský rozmer, ktorý je nevyhnutný. A čo, v čom to spočíva? V rodine. Keby som zobral latinský preklad Hieronymov Biblie. Ako Vulgátu, ako on prekladá slovo požehnanie, ako prekladá slovom alebo výrazom benedicere. Čo keď rozložíme to slovo zretelne v latinčine, tak znamená dobre hovoriť. Benedicere, hej? Dobre hovoriť. Čo znamená, že hovorím dobré slová, ktoré by... Napríklad, idem ti požehnať v ľudskom rozmere požehnania. Hej? Budem ti hovoriť také slová, ktoré by ti povedal Boh, alebo nie vždy to vieme, alebo väčšinou to nevieme, ale vždy väčšinou vieme, aké slova by ti Boh určite nepovedal. Áno, rozumieš? Prajem ti zdravie, šťastie, to je ten ľudský áno. rozmer. Alebo častokrát my zraňujeme slovami, hej? Áno. A tie slova, slovo má moc. Si zober, že Boh slovom stvoril svet z ničoho. Jeho syn je slovo. Jeho syn je slovo. A teraz zober si, že on nám delegoval tú účasť na tej jeho moci a autorite. A že naše slovo má tiež moc. My síce nedokážeme stvoriť niečo z ničoho, ale vieme stvoriť niečo z niečoho. Hej, rodičia z detí vedia vychovať osobnosti vzácnych ľudí, hodnotovo vzácnych ľudí, ale aj vrahov a zlodejov. Hej? Svojimi gestami a svojimi slovami. Áno. To slovo má performatívny charakter. Čiže môže byť požehnanie a prekliatie. Tak. Hej? Že ja, benedicere, dobre hovoriť. Ak toto slovo znamená požehnanie v Hieronymovom preklade v Biblie, to znamená, že hovorím ti slova, ktoré by na tvoju adresu povedal Boh, a keď neviem, čo by na tvoju adresu povedal, tak určite viem, že to, čo som ti povedal, by Boh na tvoju adresu nepovedal, ak je to nejaké zraňujúce. Hej? A to isté platí aj v manželstve. My ako spovedníci vieme, že jednoducho tí manželia veľmi dobre vedia, čo ich zraňuje. Hej? A niekedy aj Júza by zranili, tak povedia. Áno. A nehovoria žiadne nábožné slova, ale už ten ľudský rozmer požehnania znamená, že moje gestá a moje slova úmyselne nebudú zabíjať niečo v tebe. Mm-hmm. Hej? Ale práve naopak, to slovo má moc budovať. Preto aj Pavol hovorí v jednom zo svojich listov veľmi pekne na túto tému požehnania iba na tej ľudskej rovine, ešte nie na duchovnej. Z vašich úst nech nevyjde nejaké zlé slovo, ale iba dobré na potrebné budovanie, aby prinášalo úžitok tým, ktorí vás budú počúvať. A presný opak je vlastne zlorečenie. Hej? To isté používa Hieronym v tej Vulgáte na zlorečenie alebo prekliatie. Maledicere. Zle hovoriť. Hovoriť niekomu. Hovoriť ti slova, ktoré by Boh na tvoju adresu v živote nepovedal. Hej? Priatelia, dobre si všimnite,
čo to znamená, alebo ako sa povie po latinsky, požehnanie, lebo to bude otázka, viete? Čiže dobre rozprávať požehnanie, pretože na konci budeme losovať. Cena je vábna. Cena je veľmi dôležitá, veľmi dobrá. A to je obed od Vladka Michaleka, nedeľný. No, takže, ty ako exorcista, bývalý, Ex-exorcista. Mal si takú skúsenosť s mocou slova? Mocou požehnania a s mocou prekliatia tých slov? Čo sa týka tých samotných ľudí, ktorí boli postihnutí zlým duchom, alebo čo sa týka kňaza, ktorý sa modlil? No, napríklad. Aj to môže byť tiež zaujímavé. No? Či ty ako kňaz, keď sa modlil a zvolával si požehnanie? Celý ten exorcizmus ako nejaký liturgický úkon v cirkvi, tak ho môžeme úplne kľudne nazvať, je vlastne bojovanie bez zbrane iba slovom. Uh-huh. Božím slovom. Číta sa tam Božie slovo. Je tam veľa textov zo Svätého písma, žalmy. A potom sú tam modlitby. Opäť iba slova. Ale že tými slovami sa niečo deje. Hej. My si povieme, že to sú len reči. To nie sú len reči. Hej, pozor, akože slovo to je čin. My tak na Slovensku, ale to sú také reči. No nie sú to také reči. Slovo je čin. Zober si, že ja alebo ty sobášime. Hej. Teraz oni si tí manželia povedia tie slova manželského súhlasu. A sú to len slova v úvodzovkách. A v tej chvíli sa niečo zmení. Mhm. Sa udeje, to je čin, hej? Alebo Eucharistia. Zase len slova. Tvoriace slovo, no. A tam sa niečo deje, tam sa niečo zmení podstatne, hej? A ten exorcizmus je v podstate aj v rímskom rituále, to je taká oficiálna knižka, kde sú rôzne liturgické texty pre kňaza, je zaradený medzi požehnania. Exorcizmus je požehnanie. Čiže kňaz, keď exorcizuje, tak požehnáva toho človeka, slovami, Božími slovami a modlitbou. A to spôsobuje, že ten zlý, ktorý je prítomný tom človeku, tú moc požehnania a Božej priazne cez cirkev neuniesie a odíde. Hej? Pretože on odchádza, pretože už on sa v tej atmosfére modlitby a žehnania necíti dobre. A preto odchádza. No, no. V tom je tá sila. A nie je to len slovo, pretože z toho človeka, ktorý je posadnutý a ktorý tým pádom ten problém posadnutosti nevyhnutne presakuje do každej oblasti jeho života, či už je to pracovná oblasť, vzťahová oblasť v rodine, jeho osobné prežívanie, jemu sa zrazu ale totálne zmení svet, hej? A urobí to slovo požehnania. Čiže to slovo je čin. To je jedna vec. Druhá vec, že aj samotní ľudia, teda tie obete zlého ducha, častokrát boli mali problémy teda so zlým duchom aj z toho dôvodu, že boli prekliaty, hej, slovom a zvlášť možno autoritou. Čiže napríklad prirodzenou autoritou, ktorá im mala žehnať. Hej. Malo to dať dôsledky. Malo to dôsledky, ak to bolo naozaj v zlobe. Ano. Lebo ten rodič, kňaz, on má delegovanú autoritu od Boha. A toto slovo sa realizuje, hej. Keď je adresované ďalej. Čiže aj kňaz môže prekliať. Ja mal som taký príklad, že dokonca kňaz preklial. Hej. Ale nie v tom pozitívnom slova zmysle, lebo nechcem tu zachádzať, lebo kliatba aj v Novom zákone sa používa v Pavlových listoch a prvých kresťanských spoločenstvách, ale nie v zmysle, že ťa odovzdávam diablovi. Áno, prajem ti zlo. Prajem ti zlo od diabla, ale v zmysle, že ťa vylúčujem zo spoločenstva. A je to liečivý trest, ktorý ťa má vyliečiť. Hej? Je to akoby vylúčenie. Čiže po latinsky to bolo anatema sit, nie je vylúčený. Ono sa to potom ľahko prekladalo aj prekliatie. Ale toto je dobré. Toto sa, myslím, že je to celkom dobrá prax. Aj niekedy vo výchove. Ktorá sa síce už nepoužíva, lebo sme takí nejakí precitliveli. Ale on to malo svoj význam, hej, v cirkvi. A nie takúto kliatbu, myslím, hej. Áno. Ale tu vyslovene v zlobe, keď naozaj prajem tomu človeku zlo. Pretože niekedy môžem povedať aj také slova, že možno si ten človek potrebuje prejsť niečím ťažkým a nejakou bolesťou, aby si pochopil. To nie je kliatba. Hej? Pretože aj tieto veci
majú v živote človeka význam. Hej? A keď to ako skonštatujem, tak aj Pán Boh to tak robí. Hej? Carlo Careto, jeden duchovný spisovateľ, pustovník v púšti, hovoril, že Boh sa nám prihovára slovami. A to slovo je takým bázovom pre dušu, je požehnaním. A keď tá duša je taká otupelá a až skazená vnútri, tak Boh stále po nej túži a pracuje. A keď to už nejde slovom, tak má ešte jeden nástroj, ako sa prihovoriť, to je bolesť. Kríž. Ale tiež to není, že Pán Boh nám zle praje. Aj svätý Augustín to veľmi pekne hovorí, že keď Pán Boh na nás dopustí nejaké ťažké veci, aj nejakú bolesť, niekto to môže nazvať trest. Už ako akékoľvek slovo použijeme. A svätý Augustín hovorí, že tým, že Boh je dobrý otec, keď pripustíme, že nás potrestal, tak ešte aj v tom je iba dobro naše, pretože nás chce iba kratučko cesto previesť, aby nás preliečil. Hej? Čiže v tomto zmysle, aby sme sa nebali, že teraz už nič zlé nepoviem na nikoho, lebo to bude kliadba, no nie, hej, to zase musím byť triezvy. Kliadba je vyslovene, keď ja v zlobe, v nenávisti, v neodpustení prajem tomu človeku naozaj iba zlo. Hej? Že to je až taká modlitba k diablovi. Aby tomu človeku bolo ublížené. Že to není, tam není nejaký úmysel, že si poviem, že možno by bolo dobre, keby si niečím prešiel, aby ti to slúžilo na dobré a na obrátenie. To je iné, hej? No. Takže, ten duchovný rozmer, teda modlitba požehnania. Ja by som ešte zostal pri tom rozmere ľudskom. Tam je viacej takých častí. Hej. Ja by som napríklad uvedol taký príklad židovskej rodiny. Ten vzorec nájdeme aj v Biblii. Ale dnes to bežne robia ortodoxné židovské rodiny. Pri večernej modlitbe ten otec ako duchovná autorita, ktorý si je vedomý toho, že participuje na tej Božej autorite a že on je ten, ktorý stojí medzi Bohom a tou rodinou a je kanálom toho požehnania, tak povojensky nastúpi tú rodinu a požehná najprv manželke, aby dal najavo aj tým deťom, že na prvom mieste je tá manželka, alebo na prvom mieste sú manželia, až potom sú rodičia. A požehná tej manželke, vloží na ňu ruky, na hlavu a žehná jej. Či už je to nejaký liturgický text, alebo je to aj vlastnými slovami. Hej. Praje jej dobré veci od Pána do života. A potom prichádza k deťom. Zase hierarchicky od najstaršieho po najmladšieho. Toto sa opakuje pravidelne v tej domácej rodinnej liturgii židovskej. A tam okrem toho dobrého slova, že on hovorí dobré slova do ich života. Nie je zlá, hej? To je dôležité. Je to benedicere? Áno. Hovorí dobré slova do ich života. A ďalšia vec, ktorá tam veľmi zaujímavá, je ten zmysluplný dotyk, ktorý on robí. Hej, on vloží ruky, dotkne sa toho človeka. Nie len, že slovo samotné, ale to je zase to, čo je, myslím, že veľmi silno prítomné v našej katolíckej liturgii, tie gestá, hej? Ten dotyk. Tie symboly rôzne, no? Symboly, to je taký poklad, no. Vieš, ktorý my potrebujeme. Aj keď deti, keď dáš krížik a vložíš na ne ruky, to my sme naozaj nie anieli, my sme ľudia, duch, duša a telo a cez to telo. Boh sám prišiel cez telo, on vedel, že my sa potrebujeme dotknúť, hej, my potrebujeme počuť jeho hlas, vidieť jeho tvár. Čiže ten zmysluplný dotyk, by som tak nazval, ten je veľmi dôležitý. Aj v tom osobnom požehnávaní. Hovorím to aj kvôli tomu, že som mal veľa príbehov ľudí, aj ako exorcista, ktorí boli zranení práve tým, hej, že jedna mladá žena mi povedala, že sa v živote otec a matka nedotkli. Hej. Že neobjali. Človeče. Urobil som takéto gesto požehnania. Ona až tak cukla, hovorím, že prepáčte, že som vám ublížil nejako, alebo že nie, že ale vy ste prvý, kto sa ma dotkol takto, hej, že. Uh-huh. Akože ona mala skúsenosti, chlapi sa jej potom dotýkali, hej, ale nie zmysluplne, ale zmyselne. Áno, áno. V tom je rozdiel. A ten zmysluplný dotyk pri tom požehnaní, pri tom odovzdávaní je dôležitá vec, lebo my naozaj potrebujeme veci cítiť, hej. A Boh to robí rovnako, hej, keď popisuje, ako bude Áron požehnávať svojich synov. Nehovorí tam len tieto slova, ale vložíš ruky na hlavu. Hej? Áno.
To nie je len prázdny obrat. Taký komplexný pohľad na človeka. Hej, nie len uši, ale aj ale teraz sa to netýka len toho, keď idem robiť nejaké požehnanie vyslovene liturgické, ako kňaz alebo rodič, otec doma alebo matka. Ono aj v tom bežnom živote, kedy vôbec teraz nepreberáme nejaké duchovné témy, nemáme nejaké nábožné reči, tento ľudský rozmer požehnania môže fungovať tak, že ja hovorím takéto poznámky v rodine len tak mimochodom a sú cieleným dobrorečením. Že tak ja som Bohu tak, vďaka za dobrý obed. Nemusí to byť len toto, vieš, ale že všimnúť si niektoré veci a okomentovať ich pozitívne. Čiže aj bez toho, aby človek spomenul niečo s Pánom Bohom, aj to môže byť požehnaním, keď no, Pavol, dobro zober si Pavol v tom texte, čo som ho citoval, on to nespomína v kontexte liturgie. Uh-huh. Ani domácej, ani tej prvokresťanskej. Hej. On to spomína v kontexte v tej kapitole, kde sa jednou bežný život kresťana. Hej. Z vašich úst nech nevíde nejaké zlé slovo, ale iba dobré na potrebné budovanie, aby prinášalo milosť tým, čo vás budú počúvať. A teraz, keď zoberiem svoj bežný deň a čo všetko narozprávam, tak čo priniesli moje slova tým, čo ma počúvali? Hej. A to nemuseli byť zbožné slova, alebo priamo nezbožné. Alebo tie dotyky. Hej. Že koľko v rodine je ľudí pozraňovaných, lebo ako tá mladá žena, čo som ti hovoril, že jednoducho ste prvý, čo sa ma dotkol. Hej. Že mňa sa otec za ním a ma živote nedotkli. Ako studený odchov. A tá žena bola veľmi tým zranená. Hej. Preto to hľadala u tých mužov a bola promiskuitná. A tí sa už nedotýkali zmysluplne, ale zmyslene, ako som ravel. Čo je dôležitá vec, lebo to gesto lásky cez ten dotyk je dôležité. Ježiš, hej, prichádza k nemu malomocný, len tak zdialeky kričí, pretože sa bojí priblížiť k tomu zástupu pri Jerichu, lebo sa bojí, že by dostal nejaký kamen do hlavy. Lebo predsa len by mal byť v karanténe. Áno. Oddelený. No. Oddelený. A keď už tak si ide vyžobrať nejaké jedlo, tak by mal pri tom zvoniť zvončekom alebo búchať paličkami, aby všetci sa schovali a nechali mu tam nejakú šatvočku s buchtami. Hej. A tak on tak rozumne teda, s odstupom, hoci bez rúška pravdepodobne, ale kričí najvyššia z opudiaľ a túži po uzdravení. Ježiš zavolá bližšie, on príde a Ježiš mu najprv nepovie nič, ale čo spraví? A evangelista Marek to hovorí, že a Ježiš sa ho dotkol. Možno prvý človek po rokoch, čo sa ho dotkol, každý sa ho dotkol akorát tak palicou alebo kameňom, uh-huh. aby ho odohnal. Pravdepodobne ten muž mal asi aj rodinu, lebo v Izraeli slobodný muž bola rarita. Uh-huh. A si zober, že teraz on bez kontaktu s rodinou, možno tam mohli prísť na 50 metrov, nech mu tam batúštek zakývali si, hej, ani objať deti, ani objať ženu. Ani naopak. A teraz po toľkom čase Ježiš sa ho dotkne. Marek to opisuje. Ježiš sa ho dotkol. A potom povedal, hej. Uh-huh. Čiže opäť zmysluplný dotyk a to slovo požehnania a uzdravenia. To má hlboký význam. No, priatelia, je tu čas na otázku. Ako sa to teda povie, ako to ten Hieronym preložil, to požehnanie? Také, povedzte nám to po latinské, napíšte na SMS-ku. Dobre, lebo iné už teda sa mi nedá stíhať pozerať. Tak SMS-kou mi napíšte a potom tá cena možno bude práve vaša. Teraz pozývame na scénu nášho Števka, ktorý nás poteší nejakým dobrorečením. Ďakujem za pozvanie a za privítanie. Tak budem sa snažiť potešiť. Kráľ, môj ruky k tebe dvíham zas a s chválou pozdvihnem svoj hlas. Kráľ, môj ruky k tebe dvíham zas a s chválou pozdvihnem svoj hlas. Tvoje slovo žije v nás. Aleluja spieva, si hoden všetkej chvály.
Aleluja spieva, všetko ti chválu vzdá. Aleluja spieva, ruky ku chvále dvíham. Aleluja spieva. Kráľ môj, ruky k tebe dvíham zas a s chválou pozdvihnem svoj hlas. Kráľ môj, ruky k tebe dvíham zas a s chválou pozdvihnem svoj hlas. Nech Tvoje slovo žije v nás. Aleluja spieva, si hoden všetkej chvály. Aleluja spieva, všetko Ti chválu vzdá. Aleluja spieva, ruky ku chvále dvíham, aleluja spievam. Kráľ môj, ruky k tebe dvíham zas. Ďakujem Števkovi. Ešte neodchádzaj, lebo ešte ho pozveme na pódium do vysielania. Sledujete Hovory z Fary, pri ktorej sa nám prihovára otec Leopold, brat Františkán, teda s pracujúcimi s vojakmi v Nitre. Rozprávame o požehnaní v rodinách. Kto budete chcieť, môžete sa pýtať, môžete SMS-kovať. Otázka do súťaže bola, ako Jeroným preložil slovo požehnanie, a môžete vyhrať veľmi dobrú cenu, nedeľný obed od Vladka Michaleka. Leopold, bola taká otázka, že ako je, čo to znamená novokňazské požehnanie, lebo sa hovorí, že kvôli novokňazskému požehnaniu sa oplatí aj sáry zodrať. Ako som hovoril, že otec v tej biblickej kultúre je naozaj nositeľom požehnania pre svoju rodinu, takým kanálom požehnania, tak preto spoločenstvo cirkvi je to práve kňaz, ktorému je odvzdaná tá účasť na tej apoštolskej moci a milosti biskupom. A prvýkrát ako novokňaz môže to požehnanie ľudu udeliť. A všetko, čo je prvýkrát, je také slávnostné a vzácne. Ja keď bol Áron ustanovený prostredníctvom Mojžiša za kňaza Izraela, tak to jeho prvé požehnanie bolo také slávnostné. Že akoby Boh sa tak špeciálne chcel dať zažiť tú priazeň ľudu zhromaždeného na takúto udalosť. A tak sa akoby chcel aj... Je to také zaujímavé, že Boh akoby sa s nás... Nie, že akoby, to je hlúpe slovo. Boh sa s nás vyslovene teší aj z toho svojho služobníka a chce naozaj v tej mimoriadnej chvíli aj tej vysviacky udeliť takú mimoriadnu priazeň svojmu ľudu, ktorý tam je prítomný. Ja by som to takto vysvetlil. Samozrejme, že to ovocie požehnania záleží na viere, za koho ho prijímam. To sme sa učili na teológii, že každé požehnanie nie je síce sviatosťou, ale je sveteninou. A sviatosti fungujú ex opere operato, čiže aj keby ten kňaz bol hriešný, alebo aj neveriaci, tak Pán Ježiš jednoducho koná. Tá sviatosť pôsobí stále. No. Koná, pôsobí, ale pri požehnaní to je inak. Hej. Tam to požehnanie alebo tie sveteniny fungujú na základe viery toho, kto ich používa alebo vysluhuje. Takže je to aj o tom, že s akou otvornosťou a s akou vierou príjmam to požehnanie a tú sveteninu. Hej. No, takže ideme už teraz na ten duchovný rozmer. Duchovný rozmer požehnania.
Tu je to oveľa jednoduchšie ako pri tom ľudskom rozmere, pretože s tým ľudským rozmerom požiadať to je strašná robota. Hej? Strašná robota na mne samom, aby som ja bol v tom bežnom živote bez toho, že by som musel používať nejaké nábožné, úprimne myslené, ale predsa len nábožné reči, aby som bol požehnaním pre každého, koho stretnem. Hej, ja uzavriem najprv ten ľudský rozmer požehnania, potom prejdem k tomu duchovnému. Uvediem konkrétny príklad Charles de Foucault, alebo Karol Foucault. Krásne meno mal. Neviem, či ti to niečo hovorí, to meno Karol. Niečo mi to pripomína, neviem si teraz spomenúť, čo. Tento muž, obrátenec, konvertita, vstúpil do rehole trapistov, pretože zažil naozaj také niečo silné vo vzťahu s Ježišom, že jednoducho on chcel tú najprísnejšiu rehoľu. Potom po 7 rokoch ale cíti, že Boh ho volá niekam inám, dostane povolenie predstavených a odchádza do púšte, kde uprostred Arabov, ktorí sú moslimovia, Tuaregov, žije, má tam svoju pustovňu, má v nej kaplnku, kde majú eucharistického Ježiša. Ale nejakým spôsobom nie je reálne, aby priamo toho Ježiša ohlasoval. Tak on to žije svojim životom. A v tých svojich spisoch hovorí, že vo mne musia stretnúť Ježiša. Bez toho, že by som rozprával zbožné reči, vždy, keď sa s niekým stretnem a odídem z toho stretnutia, chcem v nich zanechať dobrý dojem, ako by stretli samotného Otca, ktorý je dobrý. Hej. A nerozprával im žiadnu takú priamu evangelizáciu. Hej. On vlastne žil to, on bol tým nástrojom požehnania. Veľmi túžil, aby každý, kto ho stretne, či už predával nejaké svoje výrobky, z ktorých žil a riešil biznis, alebo bežné priateľské stretnutie. A malo to ovocie, hej, že jedného dňa prišiel za ním nejaký chlapec, on sa modlil pred Eucharistiou v tej svojej biednej pustovni a prišiel nejaký tuarecký chlapec, pretože boli priatelia a cítil sa pre ňom dobre. Hoci mu nerozprával žiadne reči evangelizačné. A pýta sa toho Karola, že čo robíš? On, že rozprávam sa s Ježišom. A kde je? Že tam. Schovatý vnútri. Na čo mu rozprávaš? Hoci čo? A ja by som sa chcel s ním rozprávať. Ako to mám spraviť? Povedz mu hocičo. To bola celá evangelizácia. A to iba na základe toho, že bez nejakých veľkých zbožných fráz tí ľudia, pre tých ľudí bol uveriteľný. Áno, mal otvorené dvere. Bol uveriteľný, bol autentický a Boh cez neho mohol pôsobiť tým bytím. A toto myslím, že je dôležitá vec. Keď zažívajú ľudia kresťanov na pracoviskách a sú zrazu pre nich neautentické a neuveriteľní, pretože milión vecí, hej? A teraz ten duchovný rozmer, toto je ten ľudský, ten Karol Foucault je pre mňa taký príklad toho ľudského rozmeru požehnania v prostredí, ktoré nie je kresťanské. Hej? Ako to žiť? Ako byť požehnaním? Áno. Tak existenciálne. Ten duchovný rozmer požehnania je podľa mňa jednoduchší, pretože tam pôsobí sám Pán a ja mu dám len priestor. Presne ako to robí tá židovská rodina, že večer, po večernej modlitbe sa stretne a teraz otec spraví ten žehnajúci rituál, v tom najlepšom význame slova rituál, a priamo vloží ruky na to manželku a deti a povie modlitbu požehnania. To je duchovný rozmer požehnania. Priamo žehnám už vtedy. Čiže to benedicere. To benedicere. Už priamo žehnám, ako kňaz, keď žehná na konci svätej omše, alebo požehná hocikedy, inokedy. To je duchovný rozmer požehnania, kde ja jednoducho sa len nastavím, že Pane, ja mu chcem požehnať, ale zvyšok spraví Boh. To je veľmi jednoduchá vec. Oveľa ťažšia vec je možno zaviesť v rodinách takéto niečo, ako súčasť rodinnej liturgie, aby sa tí ľudia naučili sa žehnať navzájom a nehanbili sa pri tom. A nebolo im to možno trapné najprv. Ale to ja by som si to celkom prijal, keby také niečo ľudia zažili, pretože ten duchovný rozmer požehnania, keď Boh sám pôsobí a ja spravím len to malé gesto, že chcem požehnať, a poviem možno pár slov, ktoré vyznejú aj trapne predo mnou samým, ale bude to modlitba, ale Pán to ocení a požehná, hej? Lebo chce tú rodinu požehnať. A toto gesto mu stačí na to, že vidí, že áno, tí ľudia túžia po tom požehnaní. Keď som bol v Lohovci po 89 rokov, mali sme tam niekoľko rodinných spoločenstiev a som veľmi rád, že sa tak naučili časom žehnať sa navzájom. Hej?
potom, keď sme sa aj stretávali ako spoločenstva na nejakých duchovných obnovách alebo raz za dva týždne. A keď sme sa lúčili, tak oni si to požehnanie už potom rozdávali aj medzi sebou a to obyčajným krížikom na čelo, hej, a kratučko vetou, nech ťa Pán žehná. A toto robili aj v domácnosti, hej, potom mi hovorili, že keď rozvážajú deti, že sa ráno v aute pomodlia, lebo však nestíhajú, hej, kopu detí a neviem čo všetko, tak sa v aute modlia a že na záver, keď sa už lúčia, vyhadzujú jedno dieťa za druhom, tak si vždy požehnajú, hej, otec tým deťom, oni jemu. A taká milá vec sa mi stala, to som už potom videl po tých 9 rokoch v Lovúci, že sa tak vžilo úplne bežne. Dieťa, ktoré sa narodilo počas môjho pôsobenia, ktoré som pokrstil a ktoré už malo nejaké 3 roky, niesol ho otec na krížik. Hej? Otec išiel na príjmanie počas svätej omše, to dieťa išlo na krížik a som mu dal krížik, nech ťa žehná Pán Ježiš, a on automaticky v ruku na hlavu mi dal, nech ťa žehná Pán Ježiš. Hej? Krásne to bolo, ako nádherné. Už on bolo vidno, že to má vžité z tej rodiny. Takéto gesto požehnania. A jeho sestra, ešte dopo jeho sestra niesla babiku, ešte babiku som musel požehnať. Hej, ešte aj tu mi dala, že... Keď som bol čierno balok diakonom, tak Peťo, čo tam bol farár Peťo Tkáč, pani starostka mala syna. Taký malý tiež, taký štopel, nejaký štvoročný. A dal mu kríže, nech ťa požiada Pán Ježiš, no a utekaj. Ale taká čiara sa zamohla cez celý kostol. Utekal. Tak Ruska znel jasne, vidíš to. Požehnanie, vidíš to. No, priatelia, môžete klásť otázky. Pátrovi Leopoldovi, ktorý nám rozpráva o požehnaní v rodinách a zároveň aj, ak máte nejaké otázky, čo sa týka exorcizmu, tak určite vám na to rád odpovie, keď ak to bude čas na to. Takže, keď niečo v rodine nepožehnané, z čoho to môže vyplývať? Že teda niečo sa deje? Nejaké nepožehnanie? Ľudia to obvykle vnímajú, ten stav nepožehnania, ako ste nazval, v nejakých možno niedobrých vzťahoch. Na to sú takí najcitlivejší. Ale stretol som sa aj s tým, že v oblasti možno práce, financií a tak ďalej, čo je prirodzené. Mnoho zvlášť kresťanov, keď takéto niečo prežíva, toto nepožehnanie, že to vnímajú, že tie vzťahy sú zaciklené, sú zlé, je to rozbité. Alebo tam môže byť tá oblasť práce nejaká nevydarená alebo dlhodobá nezamestnanosť a vnímajú, že tam je nejaké nepožehnanie alebo dokonca používajú to tvrdé slovo, že až kliatba nejaká, že nad nimi visí. Prídu po modlitbu, tak ja sa priznám, že sa do tej modlitby proti tej kliatbe nehrniem tak rýchlo. Nie, že by som sa za nich nemodlil ako tak, ale keď pri úzdopitom pomodlite sa modlitbu, aby bola nad nami zlomená kliatba, lebo sa nám toto deje, tak to nerobím tak rýchlo, pretože tá príčina toho, čo sa im deje, nemusí byť duchovná príčina. Na duchovnú príčinu je duchovný liek. Isté. Na psychickú príčinu máme tiež odborníkov. To musíme akceptovať aj takéto veci. Ale môžu tam byť aj iné príčiny, prečo v rodine niečo nefunguje, v rôznych tých oblastiach, ktoré som spomenul, by som sa neopakoval. A to môžu byť aj naše nejaké ľudské nedostatky, naše nejaké chyby z minulosti v tom vzťahu, naše nejaké správanie, nejaké vzorce správania, ktoré, na základe ktorých my reagujeme v rodine alebo aj v práci. A tých ľudí to zraňuje, ja sa nemusím vôbec uvedomovať, lebo tie vzorce mám nažité ešte zo svojej pôvodnej rodiny. A ja tým svojím správaním dokážem naozaj tú rodinu aj na štebede rozbiť. Alebo je tam viacej ľudí, ktorí reagujú svojím spôsobom a rokmi sa tie vzťahy rozbijú. A na to žiaľ nefunguje modlitba proti kliatbe. Hej, na to funguje naozaj pokánie. Odprosenie a hlavne uvedomenie si, že fúha, že asi aj ja niečo som tam nejak, aj keď nevedome, ale niečo priniesol. To chce aj strašne veľa pokory si takéto niečo priznať a to býva málo kedy, hej, akože ľudia sú ochotní pripustiť, aha, je problém, prídeme na modlitbu, pán farár sa pomodlí a kliatba zmizne, bude dobre, a nie, hej, lebo tam nie je táto príčina. Samozrejme, že môžu byť aj takéto príčiny, iste, ale treba najprv vylúčiť
tú prirodzenú príčinu toho problému, až potom pripustiť tú duchovnú, pretože keď to spravíme naopak, tak sa môžeme dostať k tomu, že nepravdivo ten problém diagnostikujeme. Hej? A tým ľuďom sa v podstate neuľaví, ten problém sa nevyrieši, iba budú možno sklamaní, že modlitba nefunguje. Pater Maniakálo spomínal, to je ten indický misionár, čo tu aj na Slovensku chodí, neviem, či mi to čo hovorí. Poznám ho aj osobne. Čítal som jeho životopis a on spomínal, že bol vysvetený na kniaza, ale že tak vieš, ako tých 5 rokov, že tak plážu, no, že to vieš, tak niekedy sa nám to stane takým všedným nám kniazom, že nevieme, že s akým pokladom sa stretávame. Že... No, to tiež takto nejako žil a ochorel. V nemocnici veľmi vážnom stave ležal. A že zrazu ti prišiel nejaký chalan, ktorý bol pol roka bol obrátený tam v Indii. A on mu hovorí, veríš v Ježiša Krista? On hovorí, verím. A chceš, aby ťa uzdravil? Tak chcem, aby ma uzdravil. Však kniaz, jasne, že verím. Tak ti ho požehnal. Za ním modlil, požehnal ho. On sa ti uzdravil. Ničoho nič. Že to je tá sila toho požehnania, že aká môže byť, keď je to spojené s vierou. Ale asi nie len, že sa uzdravil, ale Boh zasiahol celú jeho bytosť. Aj vnútorne. Však spomína sa v živote Anny Márie Tajdži, svätej Anna Márie Tajdži, že ona sa dotýkala zvierat a sa uzdravovali, že to požehnanie cez ňu išlo dokonca aj na zvierat. Celé to stvorenie, všetko bolo zasiahnuté. Áno. Tým spôsobom života, akým žila. No, aké je ovocie toho požehnania a nepožehnania? Aké to môže byť to ovocie toho všetkého? Tým, že to máme zamerané na rodinu, tak sa asi obmedzím iba na tú rodinu. Ovocie nepožehnania. No, berme do toho aj ten ľudský rozmer požehnania, či nepožehnania, aj ten duchovný rozmer. Hej? Keď je tam ten ľudský rozmer nepožehnania, to sme hovorili pred chvíľočkou. Hej, tie vzťahy môžu byť rozbité práve tým, že tí ľudia možno nemajú dostatok aj také tej emočnej inteligencie, aby vedeli v tých vzťahoch komunikovať tak, aby to nebolo zraňujúce, dlhodobo zraňujúce, lebo naozaj sa tam potom rokmi budujú múry, ktoré sa už ťažko búrajú a vyzerá tá rodina naozaj rozbitá. Podobné ovoce ale prináša aj ten duchovný rozmer toho nepožehnania. Hej, že keď tam vyslovene pôsobí zlý, akože cieľom zlého je rozbiť to najposvetnejšie, čo z Božích rúk vyšlo pri stvorení sveta, a to je manželstvo a rodina. Hej. Preto aj pápeži, od keď ich poznáme, a zvlášť potom koncom 20. storočia od Jana Pavla II., keď ten útok na rodinu taký aj by som povedal štrukturovaný aj na legislatívnej úrovni, ktorý aj teraz vidíme, a v celom takom tom euroatlantickom priestore bol, tak Jan Pavel II. Vnímal, že aj to napísal, že najväčší boj zlého v 21. storočí by boj o rodinu. O obraz rodiny a manželstva. Čiže naozaj zlý priamo môže spôsobiť, a to, čo chce spôsobiť ako prvé, je rozbitie a rozdelenie toho najposvetnejšieho. Je rozbitie manželstva. Hej, duch nejednoty, ktorý tam vojde. Akože diabol sa chce vysmiať tomu Božiemu dielu. Hej, tej perle, ktorou je rodina. Takže toto môže spôsobiť priamo aj on. Ale zase nebuďme nespravodliví voči diablovi. My sme schopní to rozbiť aj sami. Hej? No. Ja som zažil ako exorcista naozaj ťažké veci a ťažké ublíženia zo strany diabla. Ale poviem ti, že je ja som zažil horšie a zverskejšie veci zo strany človeka. To práve Maria Valtorta, tá mystička 20. storočia, ktorá napísala Evangelium, akým bolo zjavené, veľmi tam má taká zaujímavá veci a Ježiš tam teda jej ústami v jednom dialogu hovorí, že posadnutí ľudia sú na tom lepšie ako tí, ktorí sa svojim rozumom a vôľou rozhodli sami robiť zlo. Že tým častokrát už nie je pomoci. Hej. A on tam uvádza príklad farizejov. Bolo to po nejakom konflikte s farizejmi, že sa zatvrdili a rozhodli sa. A on hovorí, že títo ľudia sú horší ako sám diabol. Čiže
Nedí pomoc. Treba si uvedomiť, že nie za všetkým je diabol. Za mnohými vecami áno, ale my naozaj, nám Boh dal takú výsadu, že my sme naozaj taký, ten tvorca s veľkým T stvoril malého tvorcu s malým T a my sme schopní stvoriť úžasné veci z niečoho. Boh nám dal naozaj tú účasť na svojej autorite a moci, v tom najlepšom význame slova moci. Alebo môžeme za sebou zanechať kôlničku na drevo. Hej? Máme aj, ešte aj na to máme tú moc, autoritu, fantáziu, kreativitu, všetko. Hej? A Boh je taký gentleman, že on nám tie dary, čo nám dal, nám ich ponechá, napriek tomu, že robíme zle, že ich nezobere späť. No, takže to je také, že áno, toto prináša ovocie zlého, ovocie nepoženania v rodine, ale hovorím, že veľmi, veľmi opatrne, ak by sme za všetkým hľadali diabla a iba duchovnú príčinu, lebo my sami sme schopní si urobiť peklo v rodine aj bez zlého. Diabol tam už dá nejaký podnet, hej? A my sme schopní to úplne dokončiť do veľkého finále, že rozflákame všetko s prepáčením, keď použijem až takéto expresívne slovíčko. A požehnanie? Opäť ľudský rozmer požehnania, duchovný rozmer požehnania. Ak nezačneme tým ľudským rozmerom požehnania, tou prirodzenosťou, ako nás Boh stvoril, a začneme tým duchovným rozmerom požehnania a bude tam tá diskrepancia, opäť použijem to slovičko, ten priepastný rozdiel medzi mojim bytím, existenciou a to, čo celým svojim životom predstavujem a tým, že tu sa zrazu modlím a som zbožný, hej, tak to nebude fungovať. Nebude fungovať, lebo Boh sa vysmívať nedá. On jednoducho, on sa tak troška, hlohovci, tak starí ľudia hovorili na takýto typ ľudí, že v kostole ťahajú Krista za nohy a doma čerta za rohy. Hej? A že to nefunguje takto. Hej? Však to aj v starom zákone Pán Boh veľmi bol na to citlivý, že odporné sú mi vaše nové mesiace, vaše soboty. Hej? Že ak na tej ľudskej úrovni sa nesnažím byť nejakým spôsobom koherentný človek s tým, čo žijem vo viere, a v mojich rečiach, v tom, čo hovorím, alebo čo nehovorím, hej? V tých gestách, ktoré robím, v tej práci, ktorá vyjde z mojich rúk, tak potom ten duchovný rozmer požehnania to nevykryje, lebo je to nekoherentné s tým Božím srdcom, hej, ako veci žijem. Čiže začal by som naozaj, ak chcem mať ovocie tej Božej priazne, Boh začína takisto. Izraelitom sa prihovára, keď budete žiť podľa môjho zákona, podľa mojich prikázaní, budete kráčať pred mojou tvárou a budete žiť a budete v mojej priazni. Hej? Budete môjim, ale čo znamená to desatoro? Ja musím, ten môj život musí vykazovať nejaký životný štýl reálny. Hej? Nemôže byť, že tu takto, tam hentak, hej? Na poli. Čiže naozaj žiť v Božej priazni, aj Ježiš to hovorí, že ak ma milujete, budete zachovať moje prikázania. Hej? Že to musí, toto prikázanie to je vykazateľnosť života. A potom k tomu, keď príde aj to, že ja sa naučím doma žehnať, keď sa žehnajú manželskí partneri, žehnajú sa deti, už tou priamou modlitbou a nejakým tým gestom zmysluplným požehnania, tak nie, že by tam neprišli nejaké problémy alebo nedorozumenia medzi manželmi, ale jednoducho rodina, ktorá sa spolu modlí a ktorá si žehná spolu, zostáva. Kedy si zostávali aj také, čo to nerobili, ale celá tá kultúra spoločnosti bola nastavená, tá opcia bola vždy v prospech manželstva, v prospech rodiny. Dnes už tu na nie sme. Hej? Zoberte si spoločnosť. Dnes je úplne normálne, rozflakané rodiny, 4 druhy detí, ktoré nevedia, či je sú. Hej? Toto je normálny štandard. A dnes aj legislatíva je nastavená tak, že dnes už nie je v prospech manželstva a rodiny. Čiže dnes tí ľudia naozaj aj tými trendami, ktoré sa ponúkajú mass médiami, sú veľmi náchylní. Koľko ľudí, ktorých ja poznám, veriacich, ktorí žili sviatostný život, sa rozviedli. Sa s nimi stretnem a kvôli somarine pre pána Jana, hej? Kvôli úplnej hlúposti. A tak si hovorím, že naozaj, že sme v dobe, keď tam nie je spoločná modlitba, spoločné žehnanie, tak jednoducho ten zlý sa tam obchá a my to dokončíme, hej? V tej svojej nejakej píche momentálnej alebo porive egoizmu a tak ďalej. Ale rodina, kde sa naozaj modlí, kde sa žehná navzájom, kde sa vedia večer pri modlitbe odprosť, tak tí zostávajú spolu. Hej? A to je dosť veľké požehnanie, nie? Taká otázka je tu, že keď rodič vyriekne nejaké slovo, ktoré sa nedá vrátiť späť a zraní svoje dieťa, rôznymi nadávkami, to už je nepodstatné.
Aj sa ospravedlní, ale teda nás zostane. Ako môžeš robiť rodič pokánie? Ospravedlniť sa je prvý a správny krok určite. Ale ja si myslím, že keď v tých rodinách je láska a majú sa radi navzájom, že v tom horizonte času takými opakovanými gestami lásky voči tomu dieťaťu sa teda neprekrie. To nejde jednorazovo. My nie sme naozaj Nescafe, že sa, alebo sáčková polievka, ktorá sa za 7 minút urobí. Musíme rátať s tým, že forma pokáňa trvá aj nejaký čas, kým napravím, čo som pokazil. A to sa musíme naučiť. Že, dobre, pokazím niečo za 5 sekúnd, ale napravím to možno za 2 roky. Ale to nevadí. To netreba brať dramaticky. Nevadí. No, tak aspoň sa prehlbí to moje vedomie, že čo vlastne spôsobuje zlo, čo vlastne spôsobuje hriech a že to naozaj potom chce aj takú námahavú nápravu. Ale môžem si byť istý, že Boh bude na mojej strane, keď sa do toho pustím a že to bude predchádzať aj u toho človeka, ktorého som zranil nejakým takým dotykom milosti. Ale tie konkrétne ľudské gestá a lásky voči tomu dieťaťu, ktoré som zranil, sú nevyhnutné, opakované. Nie nejaké umelé, strojené, až mu to pôjde na nervy, ale v nejakom správnom kontexte života. Jarko má civilné meno Jaroslav. Ešte tu bolo veľa otázok, ale málo času. Mali sme možnosť vypočuť si, čo to znamená to Benedicere. Je to požehnanie. Neprezrať to. No, tak už teraz skončíme s hlasovaním, či teda s odpovediami. Na obed pôjdeš ty. No, takže teraz mi povedz nejaké číslo od 1 do 13. 7. 7. Milka Pacherová s maminou vyhráva dobrý obed nedeľný u Vládka Michaleka. Ak by Vládko nestačil navariť, tak navarím ja, ale... Je ich veľa? To sú. Mamina s dcerou. Len teda, na to sa netešte. No. Jarko, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel až z ďalekej Nitry. Ďakujem za pozvanie. Vážim si to. A budem rád, keď sa stretíme zase na budúce. Minulý rok si to bol v pôste, ak si pamätáš. Áno. To je ešte v kostole. Tam je tedy boli. Tam si má takú prednášku pre nás. Prajeme ti požehnanie. Aby si bol taký požehnanie pre tých, ktorými sa stretávaš tam v tej armáde. Pretože tam určite je veľa dobrých ľudí. Alebo teda maximálne. maximálny počet dobrých ľudí. A že treba ich možno mnohokrát iba postrčiť. Alebo teda priniesť im to požehnanie. No a poprosíme ťa o modlitbu aj za nás, ale aj teraz o požehnanie. Ďakujem vám, že ste boli prítomní a zase na budúci týždeň, ak sa nám niečo podarí, tak vám to vo vhodný čas pripomenieme, alebo teda pozveme vás. Mal prísť jeden pán z Iraku, ale teda ako iracký kresťan, ale žení sa. Takže na Slovensku. Takže uvidíme, či sa mu podarí prísť ešte pred tým sobášom, alebo nie. Ale potom zoženieme niekoho takého tiež zaujímavého hostia. Daj nám požehnanie a potom prosíme Števka, ktorému ďakujeme touto cestou, že prišiel medzi nás a že nás poslali. Postavím aspoň v časti. Pozbudil. Prosíme požehnanie. Pán s vami. S duchom tvojím. Nech vás prítomných tu v tomto farskom štúdiu a aj vás, ktorí nás pozeráte alebo budete pozerať zo záznamu, špeciálne požehná, naplní svoju priazňou, radosťou a pokojom a ochráni od každého zla. Všemohúci a dobrý Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Amen. Nie ja, ale ty, nech sa tvoje meno posvetí. Nie ja, ale ty, nech sa tvoje meno posvetí. Ty si cesta, pravda, život môj, s tebou túžim v pravde žiť.
len s tebou túžim cestou ísť. Nie ja, ale ty, nech sa tvoje meno posvetí. Nie ja, ale ty, nech sa tvoje meno posvetí. Ty mi vieru, nádej, lásku dáš, ty si láska s veľkým L. Len ty si nádej, spasiteľ. Nie ja, ale ty, nech sa tvoje meno posvetí. Nie ja, ale ty, nech sa tvoje meno posvetí.